Trebišovský Slavoj privítal Inter a na zápas bola zvedavá takmer tisícka fanúšikov. Hosťom patril úvod zápasu, keď labudovú pohotovú strelu kryl brankár Giertl. V zápätí potiahol loptu po ľavej strane ihriska interista Šulc a Kochan opäť vyskúšal pozornosť domáceho brankára. Do tretice to už žltočiernym hrajúcim v červených dresoch vyšlo. Dlhý výkop brankára Maťašovského premenil Olatunji vo vedúci gól Interu. Domáci futbalisti po inkasovanom gole ožili a hneď v 28. minúte mohol vyrovnať kapitán Kolbas. Jeho strela z uhla len tesne minula ľavú žrť. 7 minút pred koncom polčasu sa do 16. Interu prekľučkoval Jan Novák. Zastavil ho až obranca Štrba, nedovolene, a rozhodca Gembický zapískal penaltu. Sám postihnutý zo značky pokutového kopu vyrovnal na prvopolčasových 1-1. Po zmene strán zahrával hostujúci Fedor priamy kop a takmer prekonal brankára Giertla. Loptu zastavila spojnica Brvná a Žrde. Na druhej strane Novákovú strelu efektne zlikvidoval Maťašovský. Obrovskú príležitosť na skórovanie mal Slavoj v 69. minúte, keď domáci priaznivci už videli loptu v bratislavskej sieti. O 3 minúty na to spravil Jan Novák z obrancov Interu iba štatistov a rozhodol o osude stretnutia. Slavoj Trebišov, Inter Bratislava 2-1. Dnešný zápas chlapci ukázali, aké srdce majú, že išli za tým víťazstvom. Super bol zdatný, chcel hrať futbal, dokonca viedol. My sme dokázali to obrátiť a nechcem vychváliť veľmi hráčov, ale dneska Novák, Lurinčak a Kolbas, fantastické výkony. Ostatných pritiahli k sebe, pridali sa k tomu, všetkým búchalo srdiečko a tužili za tým víťazstvom. A nakoniec sa nám to aj podarilo a sme veľmi spokojný, šťastie, že máme tie prvé tri body.